Dobrý deň! Ako sme sľúbili, prinášame ďalšie video. Tak ako je adventný veniec symbolom začiatku príprav na Vianoce, medové perníky sú symbolom tradičných vianočných cukroviniek. V minulosti neslúžili iba na jedenie, ale tvorili pevný základ pri zdobení vianočného stromčeka. A preto vám dnes ponúkame video, ktoré vám nielen ukáže, ako správne upiec, ale hlavne vyzdobiť vianočné perníky. Samozrejme, naše video slúži len ako inšpirácia. Pri zdobení perníkov sa však medze tvorivosti nekladú. A už sa nachádzame v perníkovom kráľovstve pani Lipkošovej. Ako postupovať pri pečení a zdobení vám povie a samozrejme ukáže ona sama. Dobrý deň, dnes si ukážeme, ako upiec medovníky. Medovníky či perníky? Medovníky pečieme na Slovensku, perníky v Čechách, alebo podľa gastronómie medovník je mäkký a perník je tvrdý. Na pečenie medovníkov potrebujeme múku T650, praškový cukor, ja používam najradšej považský, med od miestneho včelára, sodu bikarbónu, perníkové korenie, kto chce si môže pridať aj škoricu a vajíčka. Zo surovín, ktoré sme si ukázali, si urobíme cesto. Keďže medovníky sa nerobia ten deň, keď urobíme cesto, ale až ďalší deň, takže cesto sme si pripravili už včera. A teraz si ideme cesto vyvaľkať. Pri vaľkaní cesta podsypávame múkou, ale jemne, aby sme nemali veľa múky. Ak chceme vykrajovať veľké vzory, rozvaľkáme si približne na 1 cm. Ak chceme vykrajovať menšie, tak si rozvaľkáme na tenšie. Je to preto, že ak rozvaľkáme na veľmi tenko a vykrojíme si veľké medovničky, môžu sa nám v rúre pri pečení zdeformovať. A teraz môžeme medovničky vykrajovať. A teraz si medovníky preložíme na plech. Na plech sme si dali papier na pečenie, aby sa nám neprilepili. Medovníček pekne jemne s lopatkou položíme, aby sme mali pod tým čo najmenej vzduchu. Dávame ich dostatočne ďaleko od seba, aby sa nám nepospájali pri pečení. A teraz si môžeme dať medovníky piecť. Rúru si predhrejeme na 180 stupňov a pečieme zhruba 10 minút. Počas pečenia medovníčkov si pripravíme celé vajíčko, 1 lyžičku vody, rozšľaháme a touto zmesou si upečené medovníky potrieme, aby sa nám pekne leskli. Keď máme medovníčky upečené, krásne sa nám lesknú, môžeme zdobiť. Zdobíme však až na ďalší deň.
Bielkovú polevu si pripravíme z bielka, praškového cukru a citronovej šťavy. Pomer je asi takýto: na jedno bielko, z ktorého vyberieme úplnky, si dáme asi 150 g praškového cukru, ktorý aspoň dvakrát preosejeme, 2 čajové lyžičky citronovej šťavy, ktorú takisto precedíme cez sítko a miešame. Polevu nikdy nešľaháme, iba miešame asi 15 minút, lebo ak by sme ju šľahali, dostalo by sa tam veľa vzduchu, aby sa nám odlepovala z medovníkov. Bielkovú polevu si preložíme do vrecka. Použijeme buď zatvárateľné vrecko, alebo vrecko z domácich potrieb. Keď máme polevu vo vrecku, odstrihneme si špičku, dávame pozor, aby sme neodstrihli veľa, aby sme mali tenké vzory. A takto vyzerajú vyzdobené medovničky. Zdobenia medovničkov sa vôbec nemusíte bať. Príďte si to vyskúšať na základnú školu Juh, na vianočné tvorivé dielne. Ja tam určite budem.